Ahojte, vítame vás pri ďalšom dieli nášho podcastu Na tribúne. Dneska sme tu aj s hosťom. Ahojte. Čaute. Privítali by sme toho hostia najprv. Je to Míňo Štefánik, dvorný fotograf podbrezovského futbalu. Ak ho nepoznáte, ale verím, že tí, čo chodíte na futbal, tak ho tu vydávate často, teda respektíve na každom zápase. Už keď si prišiel, tak by som sa ťa tak opýtal, že ako si sa dostal vlastne k foteniu podbrezovského futbalu? Tak k foteniu som sa dostal, to bola taká skôr náhoda. Ja som pôvodne chcel fotiť nejaké dedinky v okolí, niečo ako projekt Iná liga, kde by som chodieval na tie horehronské nejaké také tie práve dedinské zápasy. Stretol som sa ale s odmietnutím, proste všetci mali z toho nejaký ako keby strach, alebo jednoducho stretol som sa s tým odmietnutím a povedal som si, OK, v poriadku, ako chcete. Tak som vlastne zavolal Maťovi Kubovému, ktorý vlastne tu robil toho mediálneho manažera v tej dobe, ako aj teraz robí. A povedal som mu, že či by nemali záujem, a on povedal, že samozrejme, že by mali, čo ma akože dosť prekvapilo, hej, že ani nemali, alebo tak. A tým pádom vlastne ma zavolal na druhú polovicu druhej ligy, vlastne tú jarnú časť. Keď sa postupovalo, tak vlastne, keď sa tu decimovali tí superi aj tými vysokými výsledkami, tak tú jarnú časť druhej ligy som už začal fotiť tu, s tým, že neskôr si ma akože oni zapísali a začali rátať so mnou. A si tu spokojný určite? Som tu spokojný, na každý zápas sa teším čím ďalej tým viacej, aj skrz toho, že ako k tomuto klubu som si vytvoril citovú väzbu, to je nepopierateľné. A plus ešte milujem fotenie, takže pre mňa je to... Keď zostane práca koníček, ja to hovorím, tak je to pre mňa je to dvojitý zásah. Ja som sa ťa chcel pýtať, že čo pre teba vlastne znamená ten podbrezovský futbal? Čo pre mňa znamená? Je to... Ja som povedal hneď, ako som videl tých chalanov, ako začali tu nastupovať v tej druhej lige, ja som o futbale slovenskom nevedel takmer nič. A keď som videl tých chalanov ako Brezňaník, Kuzma, keď začali vychádzať z tých útrop štadiónu, Godal, hej, tak si vravím, títo chalani vyzerajú už na pohľad ako... Ja som vôbec nevedel, v akej lige som. Že to bolo to najvtipnejšie na tom. No, ja si ťa pamätám, keď sme išli na nejaké výjazdy spolu, že si sa nás veľakrát pýtal aj na hráčov, aj na všetky tieto veci. No. Ja som sa po druhom zápase opýtal Maťa Kubového, že čo toto je za liga, že toto je masaker. Hej? Že proste bolo to úplne vtipné a on mi povedal, že to ty nevieš, že my ideme postúpiť do najvyššej ligy. Najvyššia, počkaj, to je Trnava a títo, Slovan, a ja som bol úplne akože mimo. Hej? Ty si prišiel vlastne do takého ohňa úplne vtedy. Ja som prišiel do najväčšieho boomu, ako túto skúhraví aj s Mírom Poliačikom a spol začali to tu rozbiehať zrejme. A ja som prišiel do toho najlepšieho. No vtedy sme žili futbalom. Vtedy, to bolo to riadne. Ja som videl tie výsledky, ja som videl 5-1, 7-1, 8-0. To boli také výsledky proti Bardejov, sa mi zdá, že tam bol. To bol ten posledný už potom posledný postupujúci, no. A potom sa vlastne postupilo a tie emócie, čo som tu zažil, tak to len tak človek nezažije hocikde. Tak to ti verím, lebo zažili sme ich spolu. Zažili sme ich spolu, bolo to skvelé. Naozaj. A jednoducho až dodnes a inak to nebude, čím ďalej, tým viac sa teším a zajtra sa najmä teším na veľké na Trnavu a uvidíme. No. Je to taký náš rival z posledných zápasov. Tak hlavne ten minuloročný pohár, hej, vlastne to... Vždy sme s nimi hrali. Ale vždy sme hrali nie zlý zápas, hej, až na nejaké možno pár výnimiek, čo neboli, keď ešte aj tréner Skúhravy nebol taký s nimi spokojný s tými zápasmi, ale väčšinou to boli vyrovnané zápasy, len bohužiaľ tá smola, možno to zajtra príde a prelomíme to. Ja som sa ťa ešte tak opýtal, tak my sme tu malý klub, my sa tu poznáme skoro všetci, hej, od trénerov, fanúšikov, hráčov, hej, čiže sám vieš, funguješ to, ako to tu chodí. A vieš, že tu funguje fanklub Železiar Fans, vlastne však my robíme aj ten podcast. A ako vnímaš ten fanklub? Áno, ja viem, že je nás tu málo, jedno s druhým robíme, čo sa dá, ale ako ty vnímaš to fandenie tých ľudí celkovo? Však poznáme sa veľmi dobre, boli sme aj na nejakej chate jedno s druhým, čiže mohol by si k tomu dať čo povedať. Tak tie zážitky boli na každom výjazde aj na chate, ako vravíš, boli úplne masaker, že to proste stálo to za to. A
Ešte predtým všetkým, čo chcem povedať, by som chcel aj pochváliť vlastne aj vás, vašu aktivitu, aj napríklad týmto podcastom, ktorý je podľa mňa naozaj skvelá vec. A myslím si, že to bude aj motiváciou pre možno aj ďalšie fanúšikovské základne na Slovensku v lige. A ako vnímam vás, tak od začiatku hneď, ako sme si sadli, predsa sme hore Hronci, máme niečo predsa rovnaké. A tie zážitky boli silné. No just, mi teraz si mi ako tak nahral, lebo chcem sa ťa spýtať takú, ty si zažil s tým fanklubom, hlavne ako si spomínal v tej sezóne, keď sa postupovalo do tej prvej lígy, vlastne tá druhá polovica sezóny, tá jar, tam boli tie zájazdy na tie zápasy, či do Trebišova, do Žiliny Bčka, proste, no ako nebudem rozprávať, niektoré veci sú možno ani není vhodné, hej, že čo sa tam všetko dialo, ale bola to emócia. Ani na YouTube. Čiže len tak, že taký možno tvoj taký najväčší, taký asi zážitok, čo si možno zažil s tými fanúšikmi, keď si bol vonku hlavne, lebo doma si není s nimi až tak, ale proste keď ješ vonku, si aj v tom autobuse jedno s druhým. V tom autobuse panuje taká tá priateľská veľmi atmosféra. Že tam jednoducho proste všetci donesú z domu koláče, donesú samozrejme si aj čo dáme, tak slušne. Tam neviem, čo by som povedal, ale veľmi pekný zážitok som mal vlastne z posledného výjazdu v Ružomberku. A bol to posledný výjazd? Bol to asi. Autobusový posledný. No, autobusový posledný. Minulú sezónu, áno. To bol jeden z mojich najkrajších zážitkov celkovo, a čo sa týka aj vás ako fanklubu, bolo to, že sme vlastne vtedy postupili do tej prvej šestky. S tým, že sme ale nevyhrali na pôde supera. Ale jednoducho na tom... Dobre som... Pokrač? ale... Ja som sa posmiel na niečo inom, ale pokrač. Ale to ma... My poznáme ten výjazd. Ja aj výjazd, tam bol nejaký backstage. Nie, backstage boli furt. Background story, hej. Mne sa páčilo jedna vec, kde sa celý štadión tešil. Že sa tešili Ružomberčania, tešili sa hráči, tešili sme sa my, tešili ste sa vy, alebo tu sme my, to je jedno. To bol pre mňa asi jeden z najkrajších výjazdov, alebo aj zážitkov ako fanúšikovského, z pohľadu fanúšika, ako aj fotografa. Ako vravíš, ten zápas bol zaujímavý tým, že sa oba tábory tešili. Tam vlastne tá Bystrica s Košicami, že? Niečo pohorela a tým pádom vlastne posunula Ružomberok a nás. To bol jeden z najkrajších zážitkov. Kvázi nám tá aj prehra stačila. Áno. Zrazu, hej, vďaka ním. Že to tam oni nejakým spôsobom... Ale aj tie emócie na tom výjazde, akože priamo na tribúne boli také zaujímavé, že počas zápasu raz z Košice dali gól, potom my sme sa tešili aj z Košice. Áno, boli ľudia, ktorí vlastne tam že boli ľudia, tam skoro všetci sledovali aj pleskové, proste výsledok, iné zápasy. Tam všetci na telefóne čakali, ja som videl. Všetko sa menilo. Ja som vás ďalky fotil, ja som videl, a Mira Poliaček, všetci proste pozerali do toho, hej, a zrazu som mi pošol výkrik a proste bolo to nádherné naozaj. Že sme tam, no. Že sme tam a že sme do tej prvej šestky postupili, aj keď nie na úkor toho výsledku, ktorý sme... Ktorý sa tam ťažko celkovo uhral. My sme sa aj minulej prvej časti bavili o tom, hej, vlastne o tej sezóne, hej, ja som tiež bol, poznáme sa, vieš, ja tiež počomrem jedno s druhým, ale v konečnom dôsledku, hej, bola to druhá sezóna, keď tak zoberieš v prvej lige. A vlastne, keď sa v globále nebudeš brať detaily z toho všetkého, tak stále sme skončili na tom dobre. Druhá, prvá, šestka. Tak. To bolo veľmi skvelý. A ešte vlastne vás tam bolo vyše 100. No vtedy 100-120 nejako tak, áno. Tam išiel autobus. Áno, išiel autobus, ale plus ľudia na auta ešte. Tam bolo 90 ľudí, tam bolo, som to ja rátal. 90? No môže byť. Cez 100 asi tak nejako. Cez 100 bolo určite, lebo ja som to tiež doma tú fotku pozeral. Ja som si to rátal. Čo som spravil z diaľky a bolo vás tam cez 100, čo bolo vlastne najväčší asi výjazd. Keď sa to tak akože na Podbrezovú dá povedať, že výborne. Keď sme riešili tú minulú sezónu, tak ako vidíš túto zatiaľ? Ja som asi po dlhom čase spokojný s touto zostavou alebo s týmito hráčmi, ako sú. Samozrejme, že odchod z Kuhraveho zabolel veľmi. To bolo veľmi nepríjemné, ale príjemné bolo, že sa tu niečo predsa len zmenilo. Aj v tej zostave niektorých hráčov, ktorých som nemusel, tak proste už nehrávajú a nahradili ich skvelé títo noví. Ako prišiel ten Slávik s Demlom, takže tí sa mi začali veľmi páčiť. Proste René Paraj sa ide dať dokopy.
Vidíme, že... To dúfame, On už nastupuje ale už pomaly. nastupuje pomaly. Vidíme, že hrá čím ďalej tým viac. Alex Markovič to isté. Začína sa uzdravovať poriadne, takže ja som spokojný. Ja som asi zatiaľ najviac spokojný. Aj keď... My vieme, že ty si taký Ty si optimista ty si taký najväčší optimista možno. Máme tu veľa optimistov, ale ty ja si som taký... ten najväčší asi. Hej. A kritikov hlavne. Tak, Ale už ma to nebaví. Ešte sa ťa opýtam, ty si taký, ako keď si kvázi, že si fotograf, hej, tak sa ťa opýtam, že nielen s tými fanúšikmi, ale ak môžeš povedať nejakú takú kuriozitu, a čo sa celkovo v lige, ak si zažil na tých foteniach nejakú takú pikošku možno, že čo by sa sem hodilo povedať, ja neviem. Wow, to pikošku teraz si takto rýchlo nespomeniem, bolo toho veľa, tých zažitkov bolo strašne veľa, hlavne na tých vonkajších zápasoch. Pikošku vám teraz si neviem z hlavy rýchlo povedať. Čo také by najviac bolo také najvtipnejšie, čo by sa hodilo. Tie výjazdy boli najlepšie. Tie výjazdy spoločne. Ešte zažijeme toho určite. Wow. Aj keď miestami sme sa tam už dobre, že nepohádali. Povraždili navzájom. Tak boli tam emócie rôzne. Ale zase aj to je nejaká tá To emócia. patrí k tomu, emócia dobrá, zlá, všetko, veď o tom to je to spája potom tej kolektív. Áno, presne tak. Tam sme sa spoznali hlavne na tých výjazdoch. A to je také príjemné, viac menej. Ale pikošku, nespomeniem si nejakú takú. Nevadí. Neviem, z akého súdka to myslíš. Tak ja neviem, tak čo sa stáva aj pri robote, ako myslím, a to je jedno, ako ja som to len tak myslel všeobecne. Mne sa zatiaľ nič nestalo. Ja len pamätám si teba, že ty si furt smedný. Áno. Lebo ty si stále chodíš pýtať, čo Stále si chodím pýtať vodu, stále mi je málo. Potím sa, alebo čo. No bereš to proste zažratý si do tej roboty, jasné. Neviem, Ja mám možno takú pikošku na teba z posledného zápasu, že ty si na ten zápas meškal. Ty si akorát prišiel na gól Alassana Irajanka. Prvá fotka tvoja bola jeho gólová. Si nemal predrádzať, lebo teraz mu 15 minút odrátajú. Ale som si nevšimol. A možno najlepšia fotka toho zápasu. No, tak ten zápas, tam bolo nedorozumenie s mojím náhradným fotografom, ktorý mi dal vedieť, alebo respektíve, ja som zistil deň predtým, že on nejde. Ako večer predtým, hej, vrajím si, ty vole. Dobre, tak som letel chytro z Liptova. A ako som prišiel zrovna za tú bránu, založil som si ten veľký objektív, klasika. A v tom dal Iran gól, kedy som chytro musel prestavovať a utekať za ním, aby ešte mi nádherne, aby som mal tú radovačku, aby mi nádherne ešte aj do kamery zakýval. To bola, hej. To sa podarilo. Ne? To som, ale letel som to Čertovicou veľmi poctivo. Ale bezpečne. Bezpečne, ale poctivo, aby som to stihol. Čo bolo, treba si kvázi zachytil, čiže... Ja som mal niečo iné, totiž to na Liptove pracovne a chytro som musel utekať stade. Vy aj viete čo? Hej, tam sa stala nepríjemná vec v Liptovskom Hradku na štadióne. Helikoptéra musela pristávať kvôli jednému pánovi, ktorý padol z nejakého lešenia. No a kvôli tomu sa zápas posunul, inak by som to stihol. Ale prakticky to bolo zaujímavé. Neviem, som možno túto etapu o tebe troška už aj možno ukončil a mohli by sme sa povenovať vlastne zápasu minulého kola s Trenčínom. Neviem, možno Paťko začni troška ty o tom zápase. Ja som ho celkom ani nevidel, takže... Ja, tak som sa na tú stranu som sa obrátil. Ale čo by som možno k nemu povedal, tak bol to akože zápas náš, že v prospech územný, že my sme boli ten tým, ktorý chcel vyhrať. Aj sme vlastne šli za tým gólom. V tom prvom polčase ktorý vlastne aj padol áno na konci. Sanusi dal pekný gól, vlastne aj ašpiruje na gól mesiaca. A škoda na toho druhého polčasu, že sme do neho zle vstúpili, tam Grešaková chyba, čo bola. No, tam jedna chyba, proste. Ale stalo sa to zase, keď sa bude s Michalovcami, sa nám to stalo na začiatku polčasu, hej, čiže sme si už mysleli, tiež tam už bolo 2-0, teraz vlastne sa nám to stalo, bolo 1-0, ale presne ako tak cez kopírák to bolo, že inkasovali sme možno taký, ako neviem, či nekoncentrovaní, no ale to je ťažko povedať, vieš, to proste to je jedna chyba, hráč ušiel, zase na druhú stranu stali sa tam veci, kde sme mohli ten zápas možno vyhrať 3-1, hej, lebo tam mal Sanusi šancu ešte, hej, vlastne na konci sme tam mali, tam Prologalčík sa mi zdá, potom tam bol ešte center, tam neviem, ktorý to už tam hráč mohol tam vlastne späťky dorážať na konci smekal, to bolo, áno, čiže ešte Galčík tam mal šance. Ešte Galčík tam mal šance, no, čiže tam mohol byť ten zápas kľudne, si myslím, že aj to 1. Ale inak zvážiť to zakončenie, alebo čo možno by ten gól padol. Možno to príde, vravím teraz,
zajtra s Trnavou, no ťažko povedať. Ale teraz zase treba vytiahnuť opäť aj Adama Danka, ktorého vyťahujeme každý zápas, hej, proste tam mal samostatný nájazd, tam bol tiež na neho, tam keby sme inkasovali možno na 2-1 pre Trenčín, tak... Tam bola šanca, no, na konci zápasu tiež. Ale celkovo sme boli lepší, pôsobili sme lepšie, ale tak, aj také sú zápasy. Mali sme niektoré zápasy, kde sme tiež 1-1 odohrali s odretými ušami, hej, takže aj šťastie na niekedy nepraje. No zase, ako som povedal, už možno také pozitívum je, že vonku zápas, konečne nejaký bod je z toho, dobrý výkon, hej, vonku, lebo keď zoberie zápasy, keď sa vrátime, hej, s Košicami, ten začiatok úplne taký, Ježiš, Košice, hej, katastrofa. To isté tak sa nám možno stalo v Ružomberku, hej, keď tam to bolo len o gól, ale tiež nástup do toho zápasu nebol najlepší výkon. Keď pozrieme ten Ružomberok, ako hral, no možno teraz so Skalicou posledný zápas, tak to je ten paradox. Vieš, ale to je ten paradox. Paradox tých udalostí. A celkom vyrovnanej ligy. Tak. Tie týmy sú na... Ako tá liga nebola aj bodovo, keď tak zoberieš, hej, teraz sa môže, vieš, my sme sa bavili, že Trnava, hej, že Šomru, hej, že nevyhráva tá Trnava, hej, dajme tomu, že veľa má tých remíz, hej, ale keď zoberieš tú tabuľku, napríklad len poviem, nebudem malovať čerta na stenu, ale nedaj Boh, by u nás vyhrali oni, hej, tak není to také strašné, hej, tam pomaly už idú na 3. miesto, hej, na 4. nejako. Zase keď vyhráme, tak sa na nich bodovo dotiahne. Zase áno, čiže to je to, že tá liga je tak vyrovnaná, ja nepamätám dlhé roky, že to takto až bolo. Len zase Slovan so Žilinou si idú vlastnú ligu, no. Prvý, druhý, tí už majú náskok. Trnava má 3-4 skóre. Nejako tak, 4 strelené a 3 inkasované. 6 strelených a 4 inkasované. Oni majú najslabšiu ofenzívu, ale najlepšiu obranu. Áno. Viem, že to tam je také veľmi chudobné na góly. Na góly, ale góly nedostávajú. Ale zase neprehrali. Ale to, že oni samé remízy majú. My sme doma tiež ešte neprehrali. Nie. A skore máme perfektné. Ani neprehráme. Ja si myslím, že... Skore máme perfektné, tak hádam aj tie góly padnú. Laco Borbeli povedal, zajtra nás čaká veľké futbalové žrádlo. Podaj by mal pravdu. No a už keď si to spomenul, tak sa môžeme zase vrátiť k tomu zápasu rovno. Nie, že vrátiť, ale môžeme prejsť k tomu zápasu s tou Trnavou. No tam nás straší tá nepriaznivá taká bilancia, hej, za posledné 2 roky si vravel sa mi zdať, nejako sme nevyhrali s tou Trnavou. Dátum presne neviem, ale nejako tak sa mi zdá. Ty si to pozeral, že 2 roky, áno. Prvú sezónu, keď sme postúpili do ligy, tam bola posledná výhra, sa mi zdá. Áno, doma. Áno, to vtedy oni mali taký dosť katastrofálny výkon, tá Trnava ani tréneri. To bol najhorší, zase náš najlepší možno v sezóne. Mozes, čo dal 2 góly, ako Váčik. 3-1, no. Aj ten zápas si pamätám. To bol dobrý zápas. A sme Trnavu vygumovali, dá sa povedať. A prakticky aj veľa ľudí vtedy prišlo. No. Vtedy to tu bolo veľmi veľa ľudí a bol to perfektný zápas, no. A zase ešte dáme takto pozornosti. Minulú sezónu bol zase zápas Trnavu v tých retrodresoch, čo sme mali. Že tiež zase bol dačo špeciálne. A vtedy bola dobrá návšteva, sa mi zdá. No, do 2000 dačo bolo. No, na naše pomery, myslím. Vtedy Blahút strelil gól, ale neviem, ako dopadol ten zápas vtedy. Prehrali sme 1-2. Tam Bajnovič dal ten pekný gól. Áno. Spoza 16, ten odbrv na Ľudhovi. No to bol nádherný gól. To bol aj gól sezóny. Gól sezóny? Gól sezóny, áno, vtedy to bol. Áno. Ako klobúk dole, hej. To bola strela. Presne. To pochválil aj Ríšo vtedy. Hej, pamätám si to. Že to bolo nechytateľné. V tej Trnave ako máme čo vracať, hej, vlastne to je tá nepriaznivá séria, potom to semifinále, hej, nešťastné to tiež bolo, tam sme prehrali 1-0, hej, doma sme dali ten gól, negól, hej, to bolo také, riešilo sa to, nakoniec to gól nebol. My sa aj tešili, celý štadión naplnený, ale škoda, že to neplatil. No tak snáď takéto nešťastné momenty nás budú obchádzať a zajtra sa to prikloní na našu stranu. Vieme, na čo máme stávať, no akože takto. Potom tam máme takú jednu veľkú konfrontáciu prvú, hej, keď Koštrna vlastne nastúpi proti svojmu bývalému klubu, čiže... Takže sa môžete fajniť s ním, lebo ja prišiel z Trnavy teraz. V rovnakom čase, nie? Áno. Čiže také špecifika pre nich uvidíme. A Kiko bol vlastne v Trnave kapitán, akože po Mikovičovi, on bol vždy ten druhý. Takže teraz vlastne bude na tej druhej strane. Takže by to mal dobre poznať a určite veľa pomôže. Veríme v to, že áno. Akurát sa pripravujú naši na tréningu. No, prišli sme, áno, pravý žiadny lebo som nejaký rozpis nevidel, čiže ale... No, ja tiež, nie. Máme aspoň do pozadia. Potom neviem určite, ak ste čítali cez týždeň, alebo dokonca včera to asi bolo futbalové zákulisie, tak ohľadom trénera Gašparíka, že to tam má trošku nahnuté, že fanúšikovia Trnavskí si žiadajú niektorí, no nie, že niektorí, väčšina jeho hlavu.
Aj keď ako, treba to tak brať, áno, ako sme sa bavili, hej, že tá Trnava môže vyhrať nejaké 2 zápasy a na to tretie miesto sa dotiahne hocikedy jednoducho, hej, ale zase je to Trnava. Teraz má nás a Slovan, takže tam áno, bude to také náročné, ale zase vravím, že tá Trnava je taká, vieš, oni sú náročnejší diváci, možno ako aj u nás pod Brezové, keď u nás aj my sme nároční, nielen my, aj ľudia tu, ale predsa tá Trnava je tam, troška je to inakšie za tie roky budované, aj proste tá hierarchia. A hlavne na tú históriu sa oni zameriavajú, čo bolo a chceli by to nejako podobne aj teraz. No. Ako vlastne s tým Gašparíkom, oni sú tretí v lige, 2-krát vyhrali pohár, no ale sa im to máli tým fanúčikom takéto výkony na remízu hrať, lebo to prípada, ako keby vlastne išli do toho zápasu hrať na remízu. Možno tak pôjdu aj zajtra hrať. Tak, no ja si tiež myslím, že nejaká útočné šialenstvo u nás to nebude, hej, akože, ale... A Ďuriša majú vpredu a to je všetko. Oni pôjdu zo zabezpečenej obrany, takisto ako hrávali, si myslím, aj naposledy vonku, keď hrali v tej Dunajskej strede, hej, takisto, takže si myslím, že to bude nejaký podobný zápas, už otázne bude, ako sa naši s tým vysporiadajú, lebo nám nejaké tie zabezpečené obrany aj v Ružomberku, sme išli potom doplniť tam po červenej karte, toto ešte treba prelomiť. Prelomiť tú obranu, hlavne tú Trnavskú. A ten Freli v bráne, ten chytá... Veľmi dobre, veľmi dobre. Po odchode takáča, akože... A najviac čistý kon má v lige, takže ide mu. Tak akože Trnava má dobrú náhadu za takáča, ako vravíš. Áno. Vyhrali cez týždeň pohár Častkovci, ale to bola viac menej taká povinná jazda, aj u nich 7-1. 7-1 dopadne. 2 hetriky tam boli. Pich a ešte veľa kto tam mal. Euphory sa neviem. Ale v tej lige, keď zoberieme, tak vonku je v Košici a remíza. 1 strelený gól, doma z Bystricou vyhra 1-0, 1 strelený gól, hej, čiže no. Ako vravím, oni majú najslabší. Ak strelíme 2, tak sme tam. No môže byť. Môže byť čokoľvek. Môže sa stať čokoľvek. Liga je vyrovnaná a otvorená. A hlavne dobrý výkon Danka zase. Tak verím, že ten... Danko. A vlastne my máme bývalých, toto je vlastne obrana je skoro Trnavská. Trná a ešte aj Oravec. Ešte aj Oravec, keď zoberieš. Tak historicky je Trnavská. A celkovo tu veľa hráčov z Trnavy chodilo aj v minulosti, či Grendel, Godal. Áno. Tu je... Čiže ja sa určite aj vy sa tešíte na ten zajtrajší zápas. Mňa už teraz klepe ako... Tak súboj 5. so 6. Štvrtý teraz, štvrtý. Ale rovnako bodov majú ako Ružomberok. Tak. Tam ešte by som spomenul, my sme sa troška niektorí podbrezovskí fanúšikovia a ja sme neboli spokojní s nomináciou na gól mesiaca možno, hej, ale bolo to vysvetlené. Potom ja som nepozeral ten celý podcast, bavme sa o lige. Takže bolo to tam vysvetlené. Vlastne bolo tam veľa priamých kopov, tam oni mali vlastne. Boli 4 z 5, boli priame kopy. A za Podbrezovú dal potom ten Sanusi gól vlastne, čiže oni to vymenili radšej ten Sanusiho za ten hráča za hráča z nášho klubu. Aj keď osobne ja stále tvrdím, pozdravujem tých chlapcov, čo to vyberali, že ten Galčíkov gól bol krajší, ale... Tak ako čo sa týka krásy, tak jednoznačne Galo to prepálil proste. To mal byť gól mesiaca. Gól mesiaca podľa mňa, no tak ako... Ale tak sa aj Sanusi to dal pekne, no. Obalil to a ešte tam si aj tých vyzvrtal, tých obrancov. Áno, individuálne. Zobral to individuálne do vlastných rúk. Ale potvrdil vlastne, lebo takisto sme hrali v Lani, v tej Kumelici a takisto dal gol tam vlastne Ridvan Sanusi, takisto. Čiže zase v tom Trenčíne sa mu darí. A inak minulé, čo som zabudol, čo som chcel povedať, tak to bolo vlastne naše posledné víťazstvo vonku. Takže v decembri minulého roka. Áno, minulé, keď sme pred zápasom s Trenčínom, sme to presne, lebo potom v aute nešlo ten napadne, čo si chcel povedať. Presne. Takže to už 9 mesiacov je dlhá doba, bez víťazstva vonku. A tak teraz máme domáci zápas. No bude to veľmi zajtra napäté. A dúfam, že sa aj Trnaváci tešia. Dúfam, že aj prídu. Čo som pozeral, tak dúfam, že aj prídu, pretože... Tak videl som v Trnave sa nejaký chystať. Bol si tam, teraz sa chodíš do školy, takže máš prehľad. Teraz to už mám viac. Gumy ešte majú na autobuse. Videl som jeden autobus, ale majú, prídu. No, takže... Tak ja neviem, že som to možno dneska aj uzavrel. Ďakujeme tebe, že si prišiel a pozval by som všetkých týmto aj na zajtrajší zápas. Večer o 6. hráme tu v Zelpu Aréne a... Treba prísť, užiť si to a snáď za 3 body. Železiar. Železiar do toho.